pýtaj sa, čo chceš, aj tak všetko vieš, a ja to viem tiež. Poď sa rozprávať, kúpime si džús, nežná oslava, v hlavách samé plus. Dávno som to vedel, prvá láska, to je šanca veriť, až po uši mede, ako vtáci vyvaľaný perí. Je to malý zázrak, to, že som ťa stretol, skúsme spolu preniesť ločku snehu, leto, panely a plienky, s tou poľou zasneží, na sídlisku môžeme iba s láskou prežiť. Prvá láska to je pokus o dokonalosť, prvá láska to je celý vesmír malom, prvá láska skončí a v nás ďalej trvá, lebo žiadna obvod kruhu vyrátame tak, že dvojnásobok Rudolfovho čísla. Prsy mají být střední velikosti a umístěny tak, aby mezera, která je odděluje, byla tak veliká, aby se do ní vešel případný třetí prs stejných rozměrů. Vzdálenost mezi oběma hroty se má rovnat vzdálenosti mezi hrotem a příslušnou klíční dutinou. Třetí prs. Chalan to azda robí na schvál. To je neuveriteľné. Samá hrubka. Benák, Benák. Poďme, vraciame knihy. To vie, čo si vytiahnem. Vezmu jedného z desiatich. Veď sa učíš, sestrička. Ty to raz rozmlátiš. To je vždy také cúbavy samé. Ocinko si niekde poletuje a my tri holubičky, aby sme ho stále vyčkávali. Tak prečo si si ho brala, mama? No, lebo bol pekný. I ja som bola do ňoho strašne buchnutá. Mama! Ale aj on! Počuje, zastav! Odáte palicu, B! Já ti dám palice, ty pangar! Co mi raz dostane do ruky? Já tě naučím, poriadku! Já tě naučím! Prijali ho za automechanika. Fajn. Aspoň nám dá do poriadku auto. Zaujímavejšie, pán Domorák! Čo tým chceš? Poďme spolu lietať, podri auto! Já ti poletím! Balíš, Bohuž, balíš. Soudový reportér, pletírám se dávno žen. 100, 200, 300, 1000. Nezadržitelně se blížím k pódiu. Ako to nevidím, to světle rám. Ano, je to on, je to on. Hvězda skupiny Fontána, Olino Zdrubec. Máš službu, sestrička. Je streda. Maja, nemožná jako vždy. Soudový reportér. A kdo je ten chala nový? Sám Picasso jablkový. Pozrite na cílku Milku, preklebe ťa každou chvílku. Dolník, horník, smokingu, vykračujú do ringu. Som zúrivý reportér, zúrivý. Moje fotografie sa rozletia po celom svete. Čo neviete, to sa z nich dozviete. Pozrite hore, strinkové. V srdečnom rozhovore. Tajomstvo stiahnutej rolety. Kolujú o tom rôzne klebety. Kristinka, hop! Domorák, nenápadný ako vždy. A poznáš tú čínsku ľudovú? Oj, niňu, niňu, oj, niňu, niňu, hejna. Á, Olino, 10 pív. Olino, 10 pív. Pokiaľ doma sestru bijú, dá nám Bela interviu. Nuda.
Ako vždy. Ako mnohí a predsa si iný. Ty vdychuješ život rude hliny, chladnej rude hliny. Špehujem ťa z nášho bytu, tak mi venuj kúsok citu. Ľúbim tvoje ruky, chýba mi ich dotyk. Sprav si z mojej duše kúsok tvárnej hmoty. Ľúbim tvoje ruky. Obdivujem na nich, že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Chlapec ako mnohý a predsa si iný. Ty vdychuješ život chladnej hrude hliny. Ľúbim tvoje ruky, chýba mi ich dotyk. Sprav si z mojej duše kúsok tvárnej hmoty. Je to možné, aby si miloval aj nemožné, dievča? Je to možné, aby si miloval aj nemožné, dievča? Je to možné, aby si miloval aj nemožné, dievča? Je možné, nemožné. Vyzeráš ako strašiak v kapuste. Za to tvoj foter je v tom úplne ako ten český herec. No, myslíš ten, kratina? No. Chcela by som raz stretnúť takého muža. Čo z toho, keď je stále preč? Ale čo všetko by mi podonášal? Ja som svojho otca nikdy nevidela. Mama spálila všetky fotky hneď po rozvode. Vraj som celá po ňom. To musel byť ale fešák. Vyzleč to, keď tu nie je otec, veľa si dovoluje. Že o týždeň máte príjmačky. No čo? Nemusí sa každý toľko bifliť ako ty. A čo sa toľko o to trasieš? Veď je to len erár. A naval tričko. Človek jeho požičia na 3 dni. A je z toho celý mesiac. Nehysterči. Vezmi si zatiaľ to moje. Nechaj ju tak. Čo si ona myslí? Že som odkázaná na to jej vyťahané tričko? Zožer si ho. Bela, neblázni. Nepôjdeš predsa len tak bez. Ja si to môžem dovoliť. Čau, Zuzi. Sodoma Gomora. Som zvedavý, ktorá ho zbalí. Bela, kašli na to, aj tak sa vydáš. A ty švi aj pre kofolu. No tak no, nepláč. Ja neplačem. Sme čistí, nie? Ale čo teraz budem robiť? Žiť. Decka, Bela! Dohovorte jej, pán domov, nič za vás veku, dá. Pani Milka. Ja si to môžem dovoliť. Banda mizerná! Prijali ma! Ja nemám mamičku profesorku. Uhlie. V lete ako vždy. Thank you.
zbor, milí žiaci. No čo ťa viem? Ďalší školský... Taká kadernička tiež nie je zlý flek. A vieš, že se Grasi to celkom chváli? No tak podľa mňa vždy je to aj tak lepšie ako... Slepnú nad knihami. Budeš chodiť len ku mne. A budeme stále spolu. Kamošky. Navždy. Aj tak odtiaľ to odídem. Musím. Pôjdem s tebou. Chceš? Aj na koniec sveta? Mhm. Ty už budeš iná. Gymnazistky sú namyslené. Už musím. Zuzka, ostane ešte. Máš deravý dážnik. Dedo mi vravel, že s ním preháňal bíkov na koride. Ale keď sa tak pozerám, hádam, to bolo aj naopak. Keď prší, ako by tá fontána striekala. Čau. Chlapec ako mnohý a predsa si iný. Ty vdychuješ život chladnej hrude hliny. Ľúbim tvoje ruky, obdivujem na nich, že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Špehujem ťa z nášho bytu, tak mi venuj kúsok citu. Ľúbim tvoje ruky, chýba mi ich dotyk. Sprav si z mojej duše kúsok tvárnej hmoty. Vymodeluj zo mňa kúsok svojho sveta, ktorú môžeme prežiť zázrak tohto leta. Je možné, nemožné, aby si miloval to dievča nemožné. Daj to sem! Je možné, nemožné, daj to sem! Aby si miloval zlodejka! Počuješ? Daj! Nemožné, nemožné, Zuza! Daj to sem! Mne sa to páči, fakt. Neviem, čo je na tom smiešné. Ešte aj ty sa posmievaj. Titanic. Queen Mary. Alebo taká Elizabeth. 2300 porcií. Žakety, večerné róby, hudba, krásne ženy, džentlmeni. Pozvú si ťa k stolu a poďakujú. Majstre, tá pečienka na šampiňonoch. To bola báseň. Très bien, wonderful, molto bene. A nie ako na Šťuke pre šporáci. Obed za 5.40, vypije pivo, grgne si, zoberie milostivú podpazuchu a ani nepoďakuje. A 20 rokov
stále dokola. Loď stojí a rieka uteká kamsi do mora. Zase ich oblobuješ? A ty švihaj pre pivo. Chlapec ako mnohý a predsa si iný. Ty vdychuješ život v hladnej hrude hliny. Ľúbim tvoje ruky, obdivujem na nich, že sú také nežné, aj keď môžu zraniť. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Odporný ste, odporný! Ty, Bela, bohužiaj, ten tvoj pohľadiatý no, nemo! No, mne sa to páčilo! Myslíš si, že je vtipný? Tak! Ty si namyslená ako všetky gymnazistky! Keby sa mala stať zo mňa taká ako ty! Aká, čo? Kráda! Radšej kašlem na gympel! Čava! Celkom nová podprda! Aj tak ti je na nič. Tak dosť. Čo to má znamenať? Ktorá mi to vysvetlí? Hm? Zajtra až do môjho príchodu ani na krok. Už aby to bol otec. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Poďme spolu lietať. Pozri, ja už letím. Ak sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. Kráľovnú. Toto som objavil pre nás. Len pre teba a pre mňa. Bojím sa tu. Tak zavri oči. To by som sa bála ešte viac. Máš hrozně dobré vlasy. Fakt. Nie.
Ešte nie. Neviem, čo tí chlapi na tých babách vidia. Kašli na Belu, ona už chce do speláka. Vedia nič. Aspoň ty maj rozum. Pozri na Olina. Najhoršie je, keď sa chlap ráchne do nejakej buchty. To je samé ťuťu, muťu, fuťu, omotá si ťa okolo prstu, oženíš sa asi nula. Ahoj. Celkom milý ten nový. Len trochu razí fermežov alebo čím. Vieš, čo ti mi povedal? Uhni. To si nevieš dať chvíľu pauzu, keď máš návštevu. Že som príma krivka. Príma krivka. No nie je milý? Teda... Nie si ty v poslednom čase nejaká nervózna? Ps. Jej, Mají. Mají, prosím ťa, požičaj mi to tričko. Ja ti ho potom vyperiem. Fakt. Mají, prosím. Nie si ty v poslednom čase nejaká nervózna? Mami, ja... Boli sme s Olinom, len tu kúsok. Olino by sa namrkol na to zapaľovanie. Moped si urobil celkom sám. Však si sama povedala, že dokážu urobiť všetko, všetúčko, fakt. Zorná Majka. Hovorila som ti, aby si počkala. Závidíš. To by som teda mala koho. Samozrejme, že závidíš. O teba nikto ani len nezakopne. A ten tvoj Dilino zamazaný, čo stále špehuješ, aj tak čumí na Belu. To nie je pravda. Ty si fakt nemožná. Veď sa na seba poriadne pozri. Čo by tak asi na tebe mohol vidieť? Banda jedna mizerná. Už aj ty? To je strašné. Fuj. A vyzeral to taký slušný človek. Maniak. Obyčajný maniak. Aby sme si na ňo dávali pozor. Aby sme si na ňo dávali pozor. Čo zase máte? Ale nič. Ja vám už prestávam rozumieť. Mami, prosím ťa, nepovedz to otcovi. V našej rodine sa nikdy neklamalo. Ale veď sa kamošíme od detstva a nikdy ti to nevadilo.
Lenže kamoši sa neskrývajú pod bránou. Domorák? Domorák, nedomorák, na isté veci máš ešte čas. Nemyslíš? Počkaj. Žalud. No, hráš? Hráme? Eso. Počkaj, kontra, počkaj, kontra. Vydržať, kamarád. No. To mi dali, keď som odcházal do penzie. Vedeli, o čom som vždy sníval. No. Nie tak, opačne. No. Aj tak si raz ničím prsty. Mašina to nie je harfa. Je to tak, už poďme. Aha, ho, piráta. Aký je nedočkavý. Taký dobre zoštelovaný motor. To je tiež muzika. Au, v lese drôtol, choré stromy, domy zástup starých slonov. To bola vedrýla leta, páni s nimi skúšaš lietať. Zdá sa, že aj piesne stíchli. Teď lovia ryby v blate. Nad hlavou sa hojda panel. Zástupci vie, čo sa stane. Kvety rastú zimy krychly. Do nádrže trocha šťavy. Motor radí, tak to skúsme. Rýchle piesne, rýchle lásky. Letný úsme, vraví, tu sme. Aj útek my zostávame. Vždy som túžil plávať pod južným krížom. Kde len môže byť? A skončil som v odstavenom parníku, z ktorého urobili reštauráciu. Stále ju ešte nevidím. Aj tá vyhorela. Keď má človek 15, život je na nič. Čo? Už ju mám! Jej, tá žiari. Ako, ako? Ako, ako. No ako hviezda. A ty, Olino? Čo vzdycháš ako starý detko? Hviezd je veľa, ale severka iba jedna.
Treba sa pechoriť, inak ti odpláva loď. Jednoduché veci, preto som sa orientovala na spoločensko-športové oblečenie. Ahoj! Ahoj. No konečne. Tak čo, kočky? Kde je Maja? Ale asi jej preskočilo. Potom. Najprv sa najedz. Urob niečo. Prosím ťa, tak urob aspoň niekedy niečo. Ja som trápna, ako vždy. A ty si kľudný. Ako vždy. Čo keď sa jej niečo stalo? Maria, chod si ľahnuť. Vonku prší, že? Ja som asi fakt nemožná. Mala si zlý deň? Tak čo máte? No čo? Máš dcery v puberte? No. A obidve naraz.
A smola. Kým naskočí zelená, dovolíte malé interview? Tak šarmantnej novinárke to nemôžem odmietnúť. Takže pamätáte si ešte na svoju prvú lásku? Tak trochu. Skončilo to skôr, než to naozaj začalo. Ako všetky prvé lásky. Bola krajšia ako mama? To nie je v kráse. Tak v čom teda? Frajeri. A čo ty dnes nechytáš? Á, vyťahovať prázdne háčiky, to ma už nebaví. Ale, ale, odkedy? Príma krivka, čo? Vezmete ma za letušku, pán kapita. Aha, pán! V poslednom čase ako si strácate rovnováhu, slečna. Kde mám strach, že to skončí naozaj skôr? A ja mám zase strach, že budem chodiť na ryby sám. Zostane len popol, ale aspoň čistý. Zase si necvičil, si úplne mimo. Čo ja? To Števo. Števo, lebo idem podľa teba. Takto sa nikam nedostaneme. Bohuž, budeš hrať rytmiku. Ami, Emi, C, G a zase Ami. Ami, Emi. Ten zosilovač je môj. Ja budem solovať. Tak znovu. Rozmlátiť, banda jedna mizerná. Zbaliť a vypadnúť. Panna! Pri pokladni. Čo, neviem. A občianku, máš? Počkajme ešte chvíľu. Ty si mu prezradila Nautila? Vtedy o ničom nerozmýšľaš. Ja by som mala asi strach. Čo keď ostaneš v tom? Mňa by naši zabili. Máš príma fotra. Tie sú senzačné, fakt. Vicky nie je žiadny cucák. A čo Bohuž? To ešte puberťák. A to ti nevadí, že si nebola prvá? Neopálime sa celé?
S Olinom? Normálka. Na čo ešte čakáš? Život je krátky a skúsiť treba všetko. Aj Viki povedal. Raz predsa musíš mať muža. Máš? Ale... Niňu, niňu, oj, niňu, niňu, hejna. Oj, niňu, niňu, oj, niňu, niňu, hejna. Oj, niňu, niňu, oj, niňu, niňu, hejna. Ideme na Nautilus? Už tam chodí Bela s partiou. Niečo som pre teba zložil. Ak nie si moja, tak potom neviem, či asi. Detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja viny aj bez viny. Detskú tvár, hrozne dobré vlasy, cestičkou vo vlasoch, prídem ti v ústretí, pesnička o nás boh, už nie je pre deti, Všetci nám môžu závidieť, nám všetko krásne, máme čas. Je
Zuzo, otvorte. Viem, že si tam. Okamžite otvorte. Tak toto je to vaše kamarátstvo. Vaša dcera za nič nemôže. Vy ste poriadna rodina. Na vine je ten chalan. Vychovala ho ulica. Olino. Vieš, kam to vedie? Ale ja ho mám rada. Celý život sa bude rýpať v pokazených autách. Otec opilec a hazardný hráč. V 40-ke robí vrátnika. Na lešenie ho už nikto nepustí. To nie je partia pre teba. A čo, my sme nejaká extra nobrodinka? Zakazujem ti takto hovoriť. A opováš sa s ním ešte raz niekde zašiť. To som si o tebe, mama, nikdy nemyslela. Si obyčajná mešťačka. Aj tak ho mám rada. Tak čo, Olino? Už máš frajerku? No vieš, že má, ten je zrúbec. Ja v jeho rokoch, čo neutieklo na strechu. Je to kus, nesie sa ako labuť. Čo, Olino? A fajnová rodinka. Nemal by si toľko piť. Len mu daj, Olino. Čo sa má starať do tvojich chlapských vecí? Čo si to povedal? Si opitý. No. Ešte dobre, že sa toho nedožila. Eva. Ona si tam zostane. Ona totiž za nič nemôže. Veď ten chalan z ulice vám ešte ukáže. Mať tvoje problémy. A čo mám hovoriť ja? Na jeseň sa budeme sťahovať. Páni, to je nádhera. To hrá samo. To ani necítiš struny. Zvykol som si. Netúžim po peknom výhľade. Radšej by som ostal dole. Tuto už poznám. Konkurs do skupiny Decibeli. Zosilovač ti nechám v pivnici. Ale veď to už je zajtra. Praskajú na vlasy malé blesky v hlave. V štartovacích blokoch slova nedočkavé. Píšeme si denník do notový osnov. Milé kruté pravdy zatúlané so snou. Môže byť. A máš aparatúru? Zatiaľ nie, ale budem si šetriť. Niečo si požičiam. Kým si našetríš, budeme ju všetci penzisti. Je mi ľúto, chlapec. Tak ten, čo bol pred ním. Ako to mohlo urobiť? Cítila som sa ako... Vicky si myslí, že mám 17. A čo je to zač? Poriadne ma urob. Bol to maximálny trapas. Dobre ťa oblbol. Potom zdrhol. Zbabelec. Robí v automobilke skúšobného jazdca. A zabeháva neskúsené na juky. Si sprostá? Čo som mala? Náhodou chodí aj von a prinesie mi pár príjma vecí. Celkom ťa to zmenilo.
Máš to fajn. To vieš, musím vyzerať. Vicky má vkus. Videl svet. Tak, niečo pre štíhlu líniu. Keď sa neprestaneš po nociach flákať s tými grázlami, dopadneš ako tvoja sestra. Moja vec. A ty sa radšej staraj o malého. A doma? To vieš, Hisáky. Ja to už s nimi dávno nebaví. Neuschnem s nimi pri fontáne. Sú príliš detskí. Aj Olino. Má len silné reči. Vieš, mala som ti to už dávno povedať. Ty si môžeš vybrať. Tak ja už... Zuzi, ostane ešte. Chcem, aby sme boli stále spolu. Oni sú fajn. Fakt. No pop. To je Vicky. Zuza. Tak si bež za tým svojim romantikom. V kuchyni som mala dnes službu ja. Viem. Díky. Stalo sa. Už sa nebudeme hádať. Nikdy. Nikdy. A to je čo? Hádaj. Obviazať. Vzadu, v skrinke vedľa dverí. Nie, nie, počkaj, ja sám. Ja sám. Musel to byť formát. Žena mi to nikdy nezabudla. To vieš, jediný syn. Vraj som mu to mal zakázať. Zakázať, čo sa už vám dá zakázať. Nakoniec odišla. Odvtedy ste sám? Odsťahoval som sa sem, do cudzieho mesta. Práve tu dostávali tieto baráky. Chcel som tu nájsť kľud a zabudnúť. Kdeže? Každý tu má svoju rodinu.
šťastie, deti. A ja musím dennodenne počúvať to vaše vrieskanie. A tak tu sedím s ním, sedím a vzpomínam. 20 rokov. Môj tatko aj tak na mňa kašle. Nebol taký. Keď sa narodil tvoj brat a mama zomrela, zmenil sa. Ale nikdy si nepriviedol inú ženu. Ja to viem. Lebo špehujete. Aj tak sa dá zabudnúť na svoju samotu. A teraz už vypadni. A čo si videl, nechaj si pre seba. Áno, bol iný. Celkom iný. Sedávali tu s mamou, močili si nohy a cukrovali sa. No a černokňažník špehoval. Ako vždy. A fontána robila... Ona fakt fungovala? Pravdaže. Veď ustával tvoj otec. A to bol nejaký majster murár. A ja som si myslel, že ju tu len zabudli. Aj tak je to už celé hrzavé. Ako tie moje staré kosti. Ako si sa ochladilo. Poďme mi len do toho nášho kasína. Kým tatko neprehrá aj nás. Ja ešte chvíľu ostanem. Dobre. Tak poď, pirát. To nie je možné. Ale nikomu nič, áno? Olino! Nejak sa mi to nepozdáva, nakopni to. Máš lepší sluch. Si muzikant. Tak ako? Chcelo by to zdvihnúť obrátky. Hej? No, skúsime, čo to urobí. Teraz je to šepot kvetín. Počkaj. Nechceš mi niečo vysvetliť? Vám vadí, že sa kamarátim so Zuzkou? Nie, vôbec nie. Čo si iné? Jasné. Ja sa vám nemôžem rovnať. Pozri sa. Ja by som v takej situácii neušiel. Zajtra, dnes nemám čas. Koho tam máš, Lukáš? Neotravuj, povedal som zajtra. V tom musí byť ženská. Čože? Hlavný ventil je v pivnici. Ale ten asi bude zablendovaný. Púšťali sme to odtiaľto. A vnútorný okruh? Fontána, máš tri okruhy. To bol môj nápad. Pôvodne, ako je to aj v pláne, mala striekať iba z vrchu. Keď sme to prvý raz spustili, to bola paráda. Architekt, ten bol z toho celkom vyjavený. Keby si videl, ako sa ksichtil, lákomec. Ani len fľašu nedal do placu. A nebude už zanesená? Tlak vody to prerazí. A inak ako? Dá sa. Páni.
vidíš niečo? Povedal si, že to nikomu nepovieš. No ale veď to vie naša partia. Ty klebetný ako baba. Ty si baba, finici si mal byť frajer. Ty sa do toho nestaraj, ano? Čo na ňu kričíš, špičný dôverník? Mala si pravdu, sú to ešte puberťáci. Poď ma urobiť. Chlapec ako mnohý, a predsa si iný. Ty vdychuješ život v chladnej hrude hliny. Ľúbim tvoje ruky, chýba mi ich dotyk. Sprav si z mojej duše kúsok tvárnej hmoty. Oranžové slnko a obloha modrá, ako ťa presvedčím, že som fakt dosť dobrá. Vymodeluj zo mňa kúsok svojho sveta, v ktorom môžeme prežiť zázrak tohto leta. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné, aby si miloval aj nemožné dievča. Je to možné. Tak ideš? Mňa tie smiešné pohyby nebavia. Cs, pre pani spisovateľku by to bolo nedôstojné. Nech si tu schne. Zuza, počkaj! Všetko ti vysvetlím. Hasák. Oj, niňu, niňu, oj, niňu, niňu, hejna. Au, v lese drôtol, choré stromy, domy zástup starých slonov. Ktorá je oddeluje, byla presne tak široká, aby sa do ní vešel prípadný tretí prs stejných rozmerov. Vzdialenosť medzi obiema hroty
Se má rovno... Veziete. Povedala si, že nás hodia len domov. Nechaj sa prekvapiť. To ani blázni, naši budú zúri. Život je krátky a skúsiť treba všetko. To vlastne láska. To, čo sa deje medzi dvomi ľuďmi, ktorí sa milujú. Daj to sem. A bež radšej k Patkošovi pre kofolu, kým nezavrú. Ale... Ty si už ako tatko. Švíhaj, švíhaj. Olino. Ty? No a čo? Sa malička. Nie, nechaj ma, počuješ? Nechaj ma! Buď vypadneš ty, alebo ja! Ah!
láska už dávno skončila. Je mi ukradnutá. Cestičkou vo vlasoch prídem ti v ústretí, pesnička o nás dvoch už nie je pre deti. Všetci nám môžu závidieť, zvedavý, kto bude platiť tú vodu. Rýchlo tu nebež,
spýtaj sa čo chceš, aj tak všetko vieš, a ja to viem tiež. Dávno som to vedel, prvá láska, to je šanca veriť, až po uši v mede, ako vtáci vyváľaný perí. Je to malý zázrak, to, že som ťa stretol, skúsme spolu preniesť počku snehu, len to panely a plienky, s tou poľou zasneží, na silistu môžeme iba z lásku prežiť. Prvá láska to je, pokus o dokonalosť, prvá láska to je, celý vesmír mám, prvá láska skončí, a v nás ďalej trvá, lebo žiadna iná nebude už prvá. Let's go.